Vítajte na mojom kanáli. Dnes by som vám rád predstavil pražský hotel Aria, 5-hviezdičkový hotel, ktorý sa nachádza na Malej Strane. Môžeme sa k nemu dostať z rôznych smerov a momentálne my sme sa vybrali cez Karlov most. Prešli sme Karlov most, zhruba asi 10-minútová prechádzka. A po Mosteckej ulici prídeme na Malostranské námestie. Hotel sa nachádza zhruba 2 minúty peši od Malostranského námestia. Toto je pohľad celkový na námestičko. Naľavo v strede teraz momentálne sa nachádza Malostranská beseda napríklad. To je reštaurácia a nejaká spoločenská sála. Reštauráciu odporúčam na obed alebo večeru. Výborné jedlá za rozumné ceny. Takže blížime sa, prechádzame vlastne cez prechod a pôjdeme Karmelickou ulicou až do hotela, ktorý je o jednu ulicu ďalej. Ulica sa volá Tržište. Je to pomerne, táto Karmelická je pomerne rušná ulica, chodí tam veľa električiek, ale na druhej strane zase tie električky sú výborné pre ideálnu dostupnosť hotela z mesta. Z centra sa dostanete behom 10-12 minút, napríklad z národní třídy električkou 22. A odtiaľ to napríklad tá 22 pokračuje ďalej až nad Hradčany alebo na Hradčany, takže je to na hlavnej línii turistických trás. Napriek tomu ulica Tržište nie je nejak veľmi rušná. Prichádzame tu na roh, kde sa nachádza pivovar Mikuláš a hneď vedľa toho pivovaru by ste mohli nájsť jazzový klub u Malého Glena, ktorý nie každý večer, ale hrá rôzne alebo teda organizuje rôzne koncerty prevažne českých umelcov alebo jazzmenov, ktorí pobývajú dlhodobejšie v Prahe. Takže taká lokálna udalosť, príjemné prostredie, dáte si pivko alebo vínko a máte o pekný večer postaráno. Tu je nejaké mesiarstvo a zo pár ďalších malých obchodíkov. Táto ulica Tržište nie je nejaká veľmi turistická, takže je tam relatívny kľud. V hornej časti ulici naľavo sa nachádza americká ambasáda, ku ktorej si ešte povieme niečo viac v závere videa. Hotel je tu na poľavej ruke, kde je česká zastava a vlajka EU. Hotel poskytuje takisto možnosť parkovania, ale parkovné vlastne na 24 hodín je zhruba rovných 1000 korún, čo je zhruba asi 40 eur. Takže na ulici nie je možnosť parkovania, takže buď vezmete túto ponuku hotela na parkovanie, alebo pôjdete parkovať do inej garáže 10-15 minút ďalej odtiaľto, kde sa dostanete na polovičnú cenu, to už je na vás. Takže vstup do hotela, plagát na reštauráciu Koda, ktorá sa nachádza na streche hotela a vchádzame do lobby hotela. Prechádzame popri soche od sochara Myslbeka, sochu koňa v nadrozmernej veľkosti, nadživotnej veľkosti môžete nájsť aj so sediacím Václavom na koni na vrchu Václavského námestia pred Národným múzeom. Prichádzame do atriovej časti, kde je zimná záhrada a atrium, kam chodia hoteloví hostia na raňajky. Takisto my sme mali raňajky v cene hotela, takže sme chodili každé ráno na raňajky. Tu sú nejaké špeciálne menučka, kde vám pripravia rôzne špecialitky na raňajky, alebo si vyberiete z ponuky bufetovej, ktorú si o chvíľočku prebehneme, narýchlo pozrieme. Toto je v čase asi 9:30, okolo 10. hodiny možno ráno, takže nie je veľa ľudí. Pozrieme si, čo nám ponúka hotel Aria, takže vajíčka na rôzne spôsoby. Tuto bude nejaká slaninka, párky, gratinovaná zelenina, vynikajúce sladkosti, koláče, pečivo, chlieb. Taká slušná ponuka, by som povedal. Džús, voda, ďalší džús. A tuto máme taký pultík z šunka, maslo, proste syry, aj korbáčiky sú tam dokonca slovenské. Losos, kúsky lososa, perlivé víno, vynikajúce, chladené na raňajky, úplne fantázia. Teraz sme v miestnosti, ktorá sa dá využiť ako nejaký salónik pre uzavretú spoločnosť. Krásne štýlovo navrhnutá, talianskí architekti si dali naozaj záležať. Tento hotel vlastne bol otvorený v roku 2003 a bol navrhnutý talianskou firmou Spatium,
ktorá je známa predovšetkým vďaka spolupráci s legendárnou módnou ikonou Gianni Versace. A hotel má 51 izieb a apartmánov. Hotel prešiel kompletným redizajnom z roku 2018, takže to, čo vidíme momentálne, je najnovšia podoba, ktorá je len niekoľko rokov stará, ale myslím si, že nadčasovo navrhnutá. Všetko vyzerá veľmi novo a štýlovo. Tu je miestnosť, taká knižnica s krbom, kde môžete mať tiež raňajky. Vtedy som nevidel, myslím, nikoho na raňajkách. Väčšinou boli ľudia v tej atriovej časti, alebo v tej časti, kde bol vlastne klavír, kde sme kázali a my chodili na raňajky. Tu nám bude taká uputávka na Vrbovskú záhradu, z ktorej máme voľný vstup vlastne z hotela, do ktorej máme vstup z hotela. Záhradu si pozrieme v závere nášho videa. A teda prejdeme si tu na ešte zľahka tú spodnú časť a pôjdeme sa pozrieť na chodbu a do izby. Ináč v hoteli je 51 izieb a apartmánov, ako som spomenul. A čo sa týka štruktúry tých izieb a zloženia izieb, je tam 29 izieb kategórie Deluxe, 16 izieb kategórie Junior Suite a 6 luxusných apartmánov. Toto je ale momentálne, čo sa pozeráte, najväčšia pecka z celého hotela. Vystúpate na najvyššie poschodie, teda odvezíte sa výťahom a posledných pár schodov prejdete peši a vidíte celé Malostranské námestie, celú malú stranu s Hradčanmi naľavo, čiže Svätý Mikuláš, naľavo Hradčany a keď vlastne vy ste sa otočili o 360 stupňov, stále máte čo pozerať. Momentálne si to prejdeme tiež narýchlo, takže pohľad doprava bude vlastne pohľad na Staré mesto pražské, vzadu je Žižkovská televízna rozhľadňa a teraz vidíme terasu hotela, ktorá má kapacitu asi tak do 20 ľudí, by som to typoval. Tu je 10 pri tomto stole. Mali sme na terase večeru, ku ktorej ešte sa dostanem. Tu vidíme americkú ambasádu, napravo tú budovu, to je súčasť americkej ambasády a vrch Petřín. No a teraz to je večerný výhľad vlastne z terasy počas večere, ktorú sme mali, zhruba asi o nejakej 9. hodine. Mikuláš ešte nie je osvetlený, ale o chvíľočku sa rozsvietí, nebude to na tom zábere vidieť. Dokonca nás zastihol aj dážď počas večere, ale nebol to žiadny problém, pretože bola vlastne terasa krytá veľkými slnečníkmi alebo dáždníkmi, takže zapršalo, ale mohli sme kľudne pokračovať vo večeri. Ináč vrchný hotela je slovenskej národnosti, tak aj preto v ponuke vlastne boli nejaké brinzové veci alebo korbáčiky, ktoré ste videli vlastne na raňajkách. Vchádzame do kúpeľne, krásna, čistá, priestranná kúpeľňa. Všetko proste, čo treba, alebo všetko, čo by mal 5-hviezdičkový hotel ponúka aj táto kúpeľňa. Točky, 3 rôzne točky, trošku sa musíte pohrať, aby ste prišli na to, ako to funguje, ale nie je to žiadna raketová veda. Výbavička, normálna, šampóny, telové mlieka, proste to, čo potrebujete k pobytu v hoteli. Župany, uteráky. My sme pobývali v hoteli 3 noci, takže sme v podstate naozaj len spávali v hoteli. Nevyužili sme úplne všetky služby, len to, čo sme fakt potrebovali. Tu je šatník krásne vysvietený. V ľavej skrini je safe. Hotel uvádza, že je vo veľkosti laptopu alebo notebooku, takže teoreticky taký menší notebook si tam môžete schovať a zamknúť. Teraz je celkový pohľad na izbu. Manželská posteľ, primerane tvrdé madrace, úplne fantastické. Zásoby minerálky, pri posteli boli USB sloty 3, plus tá 2, plus na každej strane postele, plus tam bola elektrická zástrčka, takže na nabíjanie by to postačovalo telefónu, alebo čokoľvek potrebujete nabiť. No a stolík. Každá izba ináč má LED televízor s satelitným príjimačom a takýto minibar, krásne proste napakovaný rôznymi nápojmi. Takisto mám Blu-ray, niektoré izby majú Blu-ray prehrávač. Na každej izbe je Wi-Fi, audiosystém so zosilovačom Marantz s veľkými reprákmi. Všetky izby ponúkajú Apple TV so vzdialeným prístupom. Teraz toto je výhľad z našej izby na
tú zimnú záhradu. Priznám sa, že už som videl lepšie pohľady a výhľady z hotelov. Rôzne ďalšie izby ponúkajú teraz výhľad do záhrady, do tej Vrtbovskej záhrady, alebo na ulicu. Takže ako ten výhľad nebol úplne to práve orechové, ale je to možno detail. Vchádzame do tej Vrtbovskej záhrady, ktorú som už spomínal. Je to vlastne kvázi privátny vstup z hotela, takže neplatíte žiadne vstupné. Do záhrady je aj oficiálny vstup pre verejnosť, niekde z opačnej strany, ale to sme my nepotrebovali. Takže toto je okolo 10. hodiny ráno. Prešli sme si celú záhradu. Záhrada je postavená na niekoľkých kaskádových, na niekoľkých takých kaskádových terasách, by som povedal. A je to baroková záhrada talianskeho typu, ktorá bola postavená, vybudovaná v roku 1715 až 1720. Bola postavená pre Jana Jozefa grófa z Vrdby, ktorý bol vlastne najvyšším hradným grófom Pražského hradu. Záhrada dostala rôzne zahraničné ocenenia a v roku 2019 bola vyhlásená za druhú najkrajšiu záhradu v Európe. Prevzala rôzne ocenenia, ako som spomínal, takže naozaj je to krásne, pokojné miesto, ktoré nie je plné turistov, teda aspoň ráno, neviem, ako je to po obede, alebo v neskorších denných hodinách. A je to trošku taká maličko turistika, hore po tých schodoch, po schodiskách vlastne až na najvyššiu terasu, ale stojí to za to, pretože sú odtiaľ krásne výhľady na celú Prahu. Trošku iný výhľad ako z terasy, ktorá je otočená na opačnú stranu, teda vyslovene na Hradčany. A na malú stranu tu vidíte aj druhú stranu Prahy. Pozrieme sa na to. Takže vystúpame tu postupne. Ešte celkovo je snad, keby som mal celkovo zhodnotiť hotel, tak boli sme veľmi spokojní. Hovorím, na tie 3 noci, ktoré sme tam boli, nám úplne postačoval. Čo sa týka ceny, tak na Bookingu, keď som pozeral cenu, tak bola zhruba 250 € na noc. Myslím, že vrátane raňajok. Plus teda tá garáž sa platí separátne, ale my sme parkovali v inej garáži. Takže je to veľmi slušný hotel. Myslím si, že viac ho využíva zahraničná klientela. Pred pár rokmi tam trávil noc alebo niekoľko nocí bývalý americký prezident Bill Clinton. Počas nášho pobytu sme tam videli na návšteve našu prezidentku Zuzanu Čaputovú. Takže takíto prominentní hostia, až sme si chvíľu pripadali, že sme sa tam naskytli asi omylom. Ale mali sme možnosť, boli sme pozvaní do tohto hotela našou rodinou zo zahraničia, ktoré sme robili s prievodcov po Prahe. Takže sme si to naozaj vychutnali. Krásny hotel s krásnou záhradou. Teraz vystúpame na úplne najvrchnejšie poschodie záhrady, odkiaľ bude podobný výhľad, ale za nami, vlastne za našim chrbtom sa nachádza Petřín a územie vlastne americkej ambasády. Je tam dvojitý plot, ktorý o chvíľočku uvidíte, takéto zábradlie, alebo teda plot kovaný. Jeden plot je vlastne koniec záhrady a druhý, ten vyšší plot, to už je americká ambasáda. A táto budova biela, tá sa volá Gloriet Pavilion a patrí teda americkej ambasáde. Je to taká stavbička, ktorú vidíte z Hradčan a s americkou zástavou a vlajkou na vrchu. Takže je to také ikonické miesto, myslím si, že v Prahe dosť známe. Posledný výhľad na Prahu a každému hotel samozrejme odporúčam. Takže ak budete v Prahe, vyskúšajte. Stojí to naozaj za to. Ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa pri ďalších videách.